No, dobrá tekvica. Kto robil tekvicu? CJ. CJ? Teraz idem do auta. Dick. No, hej. Dick. Ten, čo bol na auto, Kámo, ja som čo ešte... ti poslal? Moje auto? Čo? Hej, to bol Ten CJ. To bol CJ, hej. Riadny gang, nie? Opa. Jedna hviezdička. Zdrám. Hej. Opa. Nemôžem ho zamknúť, no, vidím. Ale si všimol, čo má s oknom? Aha. No. Policajti už je po mne, hej, vidím, má ho rozbité, prečo? To predáva auto s rozbitým sklom. Hej. Toto skončíš horšie, no. Keď zdaním tým fízlom vôbec. No mám jednu hviezdičku, teraz keď ma zamknú, bude koniec už, môj gigant. Idem do väzenia. A ja pozerám, reku, a on predáva auto za 600 €. Ešte stále som neutekol, kámo, kde sú? Ja nevidím žiadnych. Balasovia sú tu. Za Ty za chvíľu budú 600 strieľať. € predáva to auto. Fakt, kámo. Balas po mne strieľa, A hej. ešte vieš čo povedal? Čo? Že tip-top stav. Kámo, fakt. A to je tip-top stav. No, veľmi. Ja idem domov, on má fízly. Fízly sú tu, hej, nezamkínajte ma. No, nie sú tu, ako vidím. A tebe to by už po mne tebe to strieľali. prišlo? Dobre, už som doma. Tebe prišlo video, keď som ti poslal do školy, Či? Aké video do školy? ale ukázalo riadne tie dve fajločky tam. Ja neviem, asi hej. A neviem, či mi prišlo. No idem si dať nejaké dobré obočenie. Kút. To som pozeral. To som dával na YouTubeko. Hej? Hej. Špecu. Pozri, Naozaj si dal? ballet uniform. Či... To je CJ, boxer riadny tam. No, veď to je, jak sa to volá? Môže počkaj, idem ťa pozorieť. Čo? A naozaj si pridala Gigi. No. A to prečo to nedávali toľko? A to je telka, Gigi. Gigi, čo si ešte pridal? No, To som to videl. som tiež pridával už. Výborne, dali ste prvé označenie pásami. Dali ste. Tomu ver. A balasovia idú po mne, hej. Ideme sa biť? Balas. To už nedám to zdechnem. Kámo, ja idem do zmuta.